Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Tentokrát sa nachádzame v Poľsku na jednom malom súkromnom rybníku, kde sme vybehli ako partia kamarátov si spraviť taký menší pretek. Vyšli sme sa prvýkrát tohto roku na rybkoch, ja, Mišo, Tomáš, Peťo a dali sme si taký priateľský pretek. V podstate prvý ročník PD Cup za hranicami Slovenska v Poľsku. To je taký 5-hektárový rybník. A ideme si vyžrebovať poradie. Od najstaršieho? Okay. Hneď. To je jedno, poď. Hneď ideme k tomu, jak bude losovať. Máme 4 voľné miesta, lovné miesta. Lovné. Miško bude ako druhý, ja budem losovať ako prvý, hej, dobre. Peter bude ako tretí a Tomáš ako štvrtý. Ani to nemusím, ale pre istotu, no. Podvodiť. Dajme naspäť. Točím. Je okolo 8:30 a pretek si dáme od 12:00 piatku do 12:00 nedele. Bude to na 5 najväčší. A za prvý ide? Idem prvý ja losovať. Čo si vylosujem? Dáš to tú čapku. Toto je dvojka, toto je trojka, štyrka. Dobre, ešte raz, hop. Takže ja som si vybral voľné miesto. Ale ešte môžem raz. Voľné miesto číslo 4. To je? A štyrku chcel? To je tu, moje obľúbené miesto 4. Tu je moja kamera. Chcel? Dobre, Michal. Super, Michal ako druhý. Šéf kuchár náš. Vedúci. Voľné miesto číslo 1. My dvaja máme nejaký proviant a tak ďaleko budeme od seba. Ja idem, ne? No dobre. Musíš chodiť častejšie, poďme. Takže buď som pri Miškovi, alebo pri Peter bude dvojka, to ja viem na 100%, lebo ja mám toto silné nalosovanie. Trojka! 3, už som to chytal. A ostáva už miesto, ktoré vyhrá celý pretek, a to je miesto číslo 2. Paráda. Nechytám tu. Nie, Vajíčko ti podržím. Vajíčko mi podržím. Vajíčkom podržím, hovorím. Takže ja som si vylosoval miesto číslo 2. Po pravej strane mám Peťa. Po ľavej strane na jednotke mám Miša. Bývačík mi už stojí. Dal som si aj zimný prehoz. Keď noc ešte ukazoval 0 stupňov. Idem s tom ešte naskladať veci. No a môžeme ísť pomaly na vodu.
Ryba zatiaľ vôbec nespolupracuje. Kamarát Michal chytil jedného kapra, takého 5-kilového. No a mne sa teraz podarilo troška kuriozita. Keďže ryba neberie, tak som skúšal rôzne techniky. Jednou z nich bol aj zigrig a práve na tento zigrig som chytil opäť sumca, keďže pred rokom som tu bol a podarilo sa mi chytiť sumca na boilies. Teraz som tu opäť a na zigrig a na ananasovú plavačku sa mi podarilo chytiť ďalšieho sumca. Takže teraz vám tu strihnem záber môjho úlovku, ktorý síce nebol cielený, ale aj tak potešil, zrobil krásnu jazdu, super zdolávačka z člna. Takže snáď sa vám to bude páčiť a dúfam, že do zajtra ešte nejaká ryba príde, snáď už konečne kapor. No a verím, že sa ešte niečo podarí. Momentálne som prvý, keďže sme si stanovili, že sa bude vážiť iba váha ryby. Nebolo to určené číslo na kapra, respektíve to nebolo povedané, takže som prvý, druhý je Mišo. No a chlapci z Bardejova sú zatiaľ na 3. a 4. mieste. Tak a máme tu koniec videa, opäť je to kratučké video, netočil som ani žiadne nejaké zábery, keďže tá aktivita tu bola úplne nulová a nečakal som, že vôbec niekto chytí nejakú rybu. Takže na druhom mieste končím ja s môjim sumcom, na prvom mieste je Michal, ktorý chytil 2 kapríkov, jeden mal 5 kg rovných a druhý mal 5,5. Takže tu vám teraz strihnem fotky. No a chlapci z Bardejova obaja ostali bez ryby, čo je škoda. Verím, že sa vám aj napriek tomu toto krátke video páčilo a verím, že na budúce to bude trocha lepšie aj s aktivitou a ukážeme si trocha viac ryb a viac nejakých detálnych záberov. Takže ďakujem, že ste video dopozerali až do konca. Ak sa vám páčilo, dajte like, dajte komentár. Budem za to vďačný, čo sa vám páčilo, nepáčilo. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.